keď chceš byť úspešný špeciálne na Facebooku, to je veľmi jednoduché, keď nemáš nejaké etické zábrany. Stačí ti, že budeš hejtovať liberálov, budeš hejtovať Zelenského, budeš hejtovať mimovládky, budeš šíriť niečo o 72 pohlaviach, o 3 záchodoch, budeš hejtovať migrantov, budeš hejtovať médiá a budeš sa zastávať Putina. A je jasné, že potom ťa veľká časť toho publika bude zdieľať. Takže to pochopili mnohí aj politici, že nemusia ponúkať napríklad recepty na zdravotníctvo alebo na nedostávané diaľnice. Stačí, že budeš furt len priživovať to, čo tam tí ľudia chcú vidieť. To už sa stalo aj niektorým mužom stredného veku, o ktorých si donedávna nepočul a zrazu si založia profil na Facebooku, začnú tam hejtovať liberálov a zrazu majú tisíce zdieľaní, majú dopamíny, pozerajú si, že koľko majú srdiečok, takže toto nemusí opantať iba nejakú 16-ročnú tínedžerku alebo tínedžera, toto opantalo niektorých mužov stredného veku, ktorí toto robia len preto, že konečne ľudia ich zdieľajú. Všetko toto, čo som nazbieral, som zhrnul do knihy Porazme hoaxy, ktorú si môžete kúpiť cez e-shop alebo aj na pultoch vašich knihkupectiev.